Mamička, takto, ja chápem, že treba hádzať návnady a že teraz sme si to vyžerali my so ženom, ale mohli nás aspoň varovať. Skončil si? Však oni nás na tej polícii normálne, že týrali. Áno, a mňa terali s vodou. Keby nebolo toho ich inšpektora, my veľmi zle skončíme. Veľmi zle, možno v nemocnici a možno ešte horšie. Áno, boli takýto suroví. Vy si hovoríte, chlapi, veď vy nič nevydržíte. Ale prosím ťa, čo to... Žiadne ale! Dôležité je, že nám vyšla akcia a Jirk už môže ísť už dnes do Švajčiarska na operáciu. On ide už dnes? A tu je... A vydrží tú cestu? Vyzeral dosť slabo, skoro na umrete. Prosím ťa, tak buď vydrží, alebo zomrie po ceste. Čo to rieši? Ale ja za to hovorím, lebo mám pohrebnú službu. Ja musím vždy byť pripravený. Stačilo. Pri Jirguša som urobila, čo sa dalo a už sa o tom nebavme. Ale chcem vám oznámiť ešte niečo. Lidka, poď sem. Tak, teraz si to zmizne. Teraz si vyčistí žalúdok pred nami. Lídia je odteraz moja nová pravá ruka. A to tiež znamená, že je vaša nová šéfka v mojom zastúpení. Môžete ma volať šéfka alebo madam Lidy. To sa ešte dohodneme.